Predajňa Planeo Partner Elektro na Mierovej ulici v Humennom vedľa poisťovne Allianz vás pozýva na šialený Planeo Day. V piatok 16. oktobra tu nakúpite za šialene nízke ceny. Čakajú vás tiež zľavy a vypredaje. V tento deň vás obslúži tím odborníkov prezentujúcich najznámejšie značky kvalitnej elektroniky. Predajňa Planeo si pre svojich zákazníkov pripravila bohatý program plný zábavy pre celú rodinu. Za nákup nad 10 eur získate ako bonus pečenú klobásku a nápoj k tomu zdarma. Po celý deň bude hrať hudobná skupina Grant, ktorá začne svoje vystúpenie už od 8 hodiny.